Práve ste si zapli podcast Čo to hráte od denníka Šport. Moje meno je Marek Bajči a v nasledujúcich minútach sa budeme baviť o aktuálnych novinkách a dianí v Taliansku na zimných olympijských hrách, ktoré sa konajú v Miláne a v Cortine. Pred olympiádou to znelo ako utópia. Slovensko nemá veľkú šancu uspieť na hokejovom turnaji, v ktorom sú aj hráči z NHL. Lenže to, čo sa javilo ako prílišný optimizmus, je realita. Slovenskí hokejisti si znova zahrajú na olympijských hrách o medaily. Vo štvrtok vyhrali nad Nemeckom 6-2. Je to veľká vec pre fanúšikov. Teším sa, že si po 4 rokoch opäť zahráme semifinále, dokonca na ešte väčšom turnaji, vravel útočník Juraj Slavkovský. Snívali sme so Šimonom Nemcom o tom, že spolu dosiahneme veľké veci pre Slovensko. Zatiaľ sa nám to darí. Možno keď raz skončíme, budeme mať 45, budeme sedieť pri pive, sa na tom zasmiejeme. Teraz si to užívame, pokračoval útočník Montrealu Canadiens a náš hokejový hrdina. V štvrťfinále sa naopak nevydarilo českým hokejistom. Nad Kanadou viedli na konci zápasu 3-2. 3 minúty pred koncom riadneho hracieho času však vyrovnal práve Slavkovského spoluhráč Nick Suzuki a v predĺžení strelil postupový gól Marner. Semifinále sa hrá v piatok. Hokejisti spoznali meno semifinálového súpera až po poslednom štvrťfinálovom zápase. Bude ním USA. Program zápasov, aj ktorý tým to bude celkovo, sa dozviete na webe denníka Šport. Skutočne veľký dôvod na úsmev mala včera aj Petra Vlhová. Po 2 rokoch problémov so zranením kolena dokončila prvé preteky. V olympijskom slalome si vybojovala nakoniec výborné 20. miesto. Na jazde bolo badať, že dlho nesúťažila. Druhé kolo jej išlo však výborne. Dosiahla 12. najlepší čas. Veľmi sa z toho teším. Lyžovať som nezabudla, takže na to som sa spoliehala. Pre mňa bolo dôležité začať. Byť tu a odraziť sa od niečoho. Viem, že ma čaká naozaj veľa roboty, hovorila po pretekoch Vlhová. Čo ju čaká naozaj ďalej? Ukáže sa aj na svetovom pohári? Teraz si chcem ešte užiť toto. O svojich ďalších plánoch poviem viac neskôr, ale verím, že sa mi podarí dosiahnuť aj lepšie výsledky, doplnila po preteku. Zlato si vybojovala Mikaela Šifrinová. Víťazstvo bolo pre ňu veľmi emotívne, pretože na olympijských hrách sa jej predtým príliš nedarilo. Bez medaily odišla z predchádzajúcej olympiády a rovnako bez medaily bola aj pri 2 štartoch v Cortine. V slalome však zvíťazila s veľkým náskokom. Poslednú súťaž absolvovali na olympijských hrách slovenské biatlonistky. V pretekoch štafiet obsadili peknú 10. priečku. Je to nefér a je to smutné, že tak ako v štafetách mi to nevyšlo aj v individuálnych pretekoch. Je to však šport a ja sa už s tým musím nejako naučiť žiť. Neviem s tým nič urobiť. Odchádzam aspoň s pocitom, že viem zabehnúť a trafiť, povedala Paulina Bátovská-Fialková. Pre Anastáziu Kuzminovú a Bátovskú-Fialkovú to boli zrejme aj posledné olympijské štarty. Hoci Kuzminová to úplne nevylúčila, pri nej je dôležité, aký smer naberie kariéra jej syna Jeliseja, ktorý je reprezentantom v behu na lyžiach a tesne mu šla miestenka už na túto olympiádu. V olympijskom programe sa 19.2. prvýkrát predstavia skialpinisti. V novom olympijskom športe nie sú Slováci bez šance. Mariana Jagerčíková je majsterka sveta v skialpinizme spred pár rokov. V šprinte sa predstavia až 3 slovenskí reprezentanti. Okrem toho vyvrcholí voľnými jazdami súťaž krasokorčuliarok. Detailný program aj rozpis zápasov hokejového turnaja si môžete pozrieť na webe denníka Šport. Ďakujem, že ste si pustili dnešnú epizódu podcastu Čo to hráte? Od denníka Šport určite sledujte aj náš web denníka Šport, kde nájdete aktuálne informácie. Sledujte nás aj na sociálnych sieťach a ak ste nás počúvali na YouTube a Spotify, nechajte nám odber, aby ste aktuálne novinky našli aj na budúce. A od mikrofónu vás pozdravuje Marek Bajči.